Nikolaj Nosov Nevedkové dobrodružstvá. Kapitola 2. Ako bol Nevedko muzikantom. Keď sa Nevedko chytil do nejakej práce, nikdy ju nerobil ako treba. A preto mu všetko vychodilo naopak. Čítať sa riadne nenaučil, iba slabikoval. A písať vedel iba tlačenými písmenami. Mnohí vraveli, že Nevedko je prázdna hlava, ale to nebola pravda. Veď ako by potom mohol uvažovať? Pravda, uvažoval zle, ale topánky si predsa len obúval na nohy a nie na hlavu. No a na to treba tiež vedieť uvažovať. Nevedko za to nebol najhorší. Veľmi sa chcel dačo naučiť, ibaže sa nerád namáhal. Najradšej by sa to naučil zaraz, bez námahy. Lenže to sa pravda, že nepodarilo ešte ani tomu najmúdrejšiemu kratuľkovi. Fafrni a fafrnky mali veľmi radi hudbu a Balalajka bol znamenitý muzikant. Mal všelijaké hudobné nástroje a často na nich hrával. Všetci ho počúvali a veľmi chválili. Nevedko závidel, že chvália Balalajku i začal ho prosiť. Nauč ma hrať, a ja chcem byť muzikantom. Dobre, súhlasil Balalajka. A na čom chceš hrať? A na čom sa najľahšie dá? Na balalajke. Tak daj balalajku, skúsim. Balalajka mu dal balalajku. Nevedko zabrnkal na strunách a vraví. Nie, balalajka hrá veľmi ticho. Daj mi niečo iné, hlasnejšie. Balalajka mu dal husle. Nevedko začal pidlikať sláčikom po strunách a vraví. A nie je to dačo ešte hlasnejšie? Ešte je trúba, odvetil Balalajka. Nože ju daj, skúsim. Balalajka mu dal veľkú medenú trúbu. Nevedko dúchol do nej a trúba len tak zrevala. To je dobrý nástroj, zaradoval sa Nevedko. Hlasno hrá. Nuž, keď sa ti páči, uč sa na trúbe, súhlasil Balalajka. A na čo sa učiť? Viem aj tak, odpovedal Nevedko. Haleba, ešte nevieš? Viem, len počúvaj. Zakričal Nevedko a začal z celej sily dúchať do trúby. Ty iba trúbíš, ale nehráš, vraví mu Balalajka. Akože nehrám, urazil sa Nevedko. Hrám až veľmi krásne, hlasno. Ech ty, nejde predsa o to, aby bolo hlasno, ale aby bolo pekne. Veď hrám pekne. Vôbec nie pekne, povedal Balalajka. Ty ako vidím, nemáš nadanie na hudbu. Ty nemáš nadanie, nahneval sa Nevedko. Vravíš to zo závisti. Chceš, aby počúvali a chválili len teba. Ešteže čo, povedal Balalajka. Ber si trúbu a hraj koľko chceš, keď myslíš, že sa ti učiť netreba. Nech aj teba chvália. Aj budem hrať, odpovedal Nevedko. Začal dúchať do trúby, ale pretože hrať nevedel, tak mu trúba revala, i chripela, pišťala, i chrochtala. Balalajka počúval. Na ostatok ho to omrzelo. Obliekol si zamatový kamizol, uviazal na krk ružovú mašľu, ktorú nosil namiesto kravaty a odišiel na návštevu. Večer, keď sa doma zišli všetci fafrni, Nevedko znova pochytil trúbu a začal do nej dúchať. Čo je to za huk? Zakričali všetci. To nie je huk, povedal Nevedko. To ja hrám. Už aj prestaň, zakričal Vševedko. Od tvojej muziky uši bolia. To preto, že si na moju muziku ešte nenavykol. Keď navykneš, nebudú ťa uši bolieť. Lenže ja nechcem navykať. Ešte to by mi bolo treba.
Ale nevedko ho nepočúval, len ďalej hral. Aleže prestaň! Skočili do neho všetci fafrni. Odíď stadeto so svojou protivnou trúbou. Kde mám odísť? Choď do poľa, tam si hraj. Ale v poli ma nikto nepočuje. A vari naozaj treba, aby ťa dakto počúval? Naozaj. Tak choď na ulicu, tam ťa počujú susedia. Nevedko šiel na ulicu a začal hrať pred susedným domom. Ale susedia ho poprosili, aby im nehučal pod oblokmi. Šiel teda k druhému domu. Ale aj odtiaľ ho odohnali. Šiel k tretiemu, i stade ho začali odháňať. Ale on sa rozhodol práve za to hrať a hrať. Susedia sa nahnevali, vybehli z domu a hýbaj za ním. Ledva ušiel so svojou trúbou. Od tých čias už nevedko nehrá na trúbe. Nerozumejú mojej hudbe, vraví si. Ešte na ňu nedorástli. Až dorastú, sami prídu prosiť. Ale už bude neskoro. Viacej hrať nebudem.